No, kam co vybereme dnes? Čo by ma velice zaujímalo? No, vidím, že to tu máme nejako vyštavané. A mohli by sme sa aj pozrieť, kde. Dúfam, že už tu moju onu haraburdu dostávam. Podívaj sa na tú nádheru. To je moja haraburda. No dobré, že ale... Toto mi daj. Dobre, toto pozbírame. A nasadíme, čo, toto... Mám tu karampač. A mám tu karampač, môžem ho použiť. Takže nasadím toto a dáme ešte toto. Takto pekne, nech to máme, nech sa veľa napapáme. A dáme toto, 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 toto a toto. OK. No, ideme si odložiť žralo. Dupti, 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 dupti. No, kde máme žralo? Tu máme žralo. Toto si dáme sem. A ešte raz si to dáme sem. A myslím, že by sme to aj mohli mať. No, okej. Okay. Čo teraz? Tu, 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 tu. A zameriame sa na toto. Asi pôjdem do jaskyne, alebo také niečo. A zoberiem si sekeru. Bude to good, alebo to nebude good? Si toto a chcel by som, ešte čo by som chcel, toto, toto mi daj sem a myslím, že môžeme ísť do nich, do jaskyne, pretože by som sa tam rád pozrel. A ideme do jaskyne pozrieť, do mojej, tu je moja jaskyňa, my voľok, Enderman. Enderman sa mi tu motá. Ty kokso, Enderman, a svíťa mu oči. Poď sem môj, poď, poď kámo, poď môj. Neboj sa ty, nič ty mi to tu rozeberať nebuď. Haló, kámo? Ja sa nemôžem kúkať. Ale ja tu nesem zaučať, hej. Kokso, tu je jaké oné, tu je jaký tma. Ja by som nerad takú ízeť tomu, ale mohol by som si tu... Uhni, Enderman, zavadzaš. Si to tu osvetliť, pretože by sa mi to tu aj zišlo osvetlené. No, čo by som tu mohol robiť? A počkaj, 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 to spravím takto. Počkaj, kámo. Našol som tu Endermana. No, dobre. A teraz čo? Počkaj, toto si dám do ruky a... Čo je? Čau, Enderman, nemeň ťa provokovať, dáš mi pokoj a ja dám pokoj tebe, dobre? Kámo, ale to je jaká hĺbka, hej! To by bola moja jaskyňa, a sem by som s tebi akože ťažiť, ale nevidím tu suroviny, za ktorými by som mohol ísť. A teoreticky, tu by som mohol mať aj svoju vlastnú baňu. Na, že čo? Tak ideme kopať chvíľočku. Tak to si to tu odkopem pekne. To všetko preč. A chcel by som ťažiť suroviny, lenže má to jeden menší háčik. Nemám brnený. A to je prúser a nevidím tu žiadne suroviny, že čo by som si to brnení mohol spraviť. Takže to teoreticky bude dosť závažná otázka, ale tak uvidíme, ako ten slepý povedal. A sú ešte nejaké surovinky, ktoré by som rád naťažil. Enderman mi tu zavádza. Ja nemám rád Endermana, pretože on mi rozeberal bejvák. A to není dobré. To není dobré, mi rozeberal bejvák. Endermanko. Počkaj, kde kopem? Čo kopem? Ja tu som. Preč, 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 nerad by som tu zaučal. Nie, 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 nie. A ťaaaj! Kde si? Kde si kam? Nasral som ho, nasral som ho, nasral som ho. No, tak som zedukoval, že bez brnenia to asi nepôjde. Takže čo ideme robiť? Ideme ťažiť železo. Dočkaj, ale ja by som tu mal mať aj baňu voláde svoju. No okej, okay, teda no. Tu máme baňu. Tu máme baňu. A by som chcel nejaké to železo. Aby sa mi zišlo na kýb. Na brnení, na voláke. Aha, takže to nezeberem. Fajn.
Uhlia tu mám dost. Aha, takže to nezoberiem, dobré. Takže nevadí. Tu si založíme baňu. Keďže do tej jaskynie sa mi dva razy nechce, takže baňu budem mať tu. Ale musím dávať bacha, lebo tam je lavové jazero, takže to by som nerad zaučal do neho. A ono by to nebolo dobré, takéto veci, tak až to odkopáme. Toto je všetko preč. A uvidíme, čo sa stane. Takže ja idem chvíľočku kopať. A tu jsem se překopal do další jaskyni. Paráda, toto se mi páči, se mi toto. Všecko to tu rozkopím, všecko. Ajaj, a by som nerad zaužil, trošku si to odkopím, nech vím. No je tady to a toto všecko vyčistíme teraz. Pojdeme tady to, takto. A uvidíme, čo se stane. Takto. Aby som to mal všetko v porádečku. Tak, ja dúfam, že to nebude Enderman. A dočka, Enderman bol hen tam. Dobre, co to? Dočka, ešte tu mám meď. To sa mi bude hodiť. No, tak, a ešte odkopeme toto. A uvidíme, čo nás tu čaká, respektíve nečaká, pretože to bude dosť zaujímavé. Je tady to. To všetko vyčistíme, aby som tu videl. A tu budeme mať po prípade voľaké tajné sklady, lebo také voľačo. Pretože chcem. To nech vidím, pokiaľ môžem ísť. Pretože nevidím zatiaľ nič, čo by sa mi tu hodilo. Respektíve nehodilo. Ale pojedeme tady, tudy a tudy, tady. No. Tak to, pekne. Ty to tu vyčistím. A tak, že by som ušetril robotu a išiel do bani. Uvidíme, či sa mi bude chcieť, ale momentálne zatiaľ ma baví takto si kopkať fajnovo. Pretože to je také, že epes rapes fajnové. A nemám náradí, nemám náradí, musím si vyrobiť náradí. A ja som si ne... Jasné. Ja som vedel, že sa mi zejde ten oný. Ideme si zebrať náradí. Alebo vyrobiť náradie? Asi vyrobiť náradie, pretože mi práve došlo. Sa pokazilo. Tak ideme tu do ní a čo by som mohol vyložiť? Počkaj, počkaj, počkaj. Nie, mám to tuto, alebo to mám. To dáme, to si dáme sem. Budem potrebovať toto. Dosky. Dosky som povedal, že budem potrebovať. A budem potrebovať tento stolík. A mám tu voľaký chalec. Mám bublinkové maso. Bublinkové maso tu mám. Ja tu mám návštevníka zase. Ja tu mám zase návštevníka. Kámo! Čo ti fúka? No, takže... Asi som tu mal nejakého ducha, alebo také niečo. Uvidás. No, čo som si chcel vykraftiť? Jaj, už viem, čo som chcel. A čo som chcel? Toto som chcel. To. Zebereme si čo najviac karampáčov, pretože ich budem potrebovať. Tak to. No a uvidíme. Musím to ísť dokončiť. Počkaj, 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 počkaj. Daj mi toto a ideme na to. Typ, hodíme druhú svetelnú rýchlosť a môžeme sa do toho pustiť. A to, že bleskem. Teraz sa začnem kopať od tálto. Nech viem, pokiaľ a kam. Pretože ideme tuto.
Takto a hádam sa mi podarí trafiť tak, aby som nemusel... Aha. No počkaj, ale kde mám tu svoju... Aha, tu som. OK, tu sme sa trafili. Toto bude moja baňa. Tu budeme začínať všetky tie ťažobné srandy. Takže ideme takto si to tu pekne. Mohol by som si to tu... No to funguje takto. Takto. A počkaj, raz som to troška pokašľal. Dáme si to tak. A... Nie, nebudem špekulovať. Dáme to takto. A ešte to tu odkopeme. No, základ bane by bol, alebo že by som to využil tak, že by som išiel až dole. Teoreticky by som to aj mohol využiť, ale tak si spraví vlastnú baňu. No, takže ako by sme teraz pokračovali? Tu mám nejaký stĺpík, veľký. Haló? Ale typujem, že to bude teoreticky voda. No uvidíme. Mám kocečky a teoreticky baňu by sme mohli... Alebo počkaj, ešte si odkopem, tuto ma to dosť zaujíma, že čo je. A potom sa uvidí, čo spravíme, hej. Takže, vrta je toto odkopať, toto všetko preč, uvidíme pokračovanie. Lebo som strašne zvedavý, čo je... Hen tam. A tu máme štrk, to sa mi nepáči, štrk. Ukáž mi toto ešte. Teoreticky by sme mohli... Jaj, až ma zamrazilo. Lebo keď tam zaučím, to není dobré. To není dobré, že tam zaučím fajnovo. Jdeme sem a uvidíme, čo spravíme. Kocečku mám tuto, lenže čo teraz? Toto asi dobré místo na baňu nebude, ale nevadí. Toto volá, čo vymyslíme. Ukáž, počkaj. Au. Počkaj, ale keď tam teraz skočím, tak vyjdem odtiaľ. Pretože to je veľký prúser. To veľký prúser by bol. A ešte toto dáme preč. A pôjdeme tadeto. Aby som videl, kam idem. Pretože... No pretože. Tak to ešte to tu odkopeme. Nerad by som sem zaučal. O, ide tá lava, ide ty kokso. Paradiška. Som dal faklu, ale tu by som si mohol aj zebrať, ne? Kde si? Ale nie, ja tu nechcem umrieť! A kde sú moje veci? Mám ich všetky a ešte je tu ten oný papšajt? Nej! Ale je tu zombie, rýchlo preč. Počkaj, že by som ho skúsil takto. Potem, zombie! Zombie, potem! Dobre, máme maso ze zombíka. A myslím, že môžem pokračovať v mojej práci. Ďalší zombík. Dostaneš na frak, ani sa ma nedotkneš, kámo. Ale tak. Preč? Počkaj, dostaneš lopatu. Ukáž, lopatu. Preč? Lopatu tež ne. Patem, teraz sme čo? Á, si dole. Dobre. Dáme si masko. To je fajnové masko. Jedné bublinkové maso, čo ti búka? A ešte si dáme maso. A teraz teoreticky došel som, ne, ale tak zberám si toto. A chcel by som toto do ruky. Ďakujem. Tak a toto si toto troška zväčšíme ešte. Pretože ste mali pekný výhľad na moje jazierko, hej? Pretože teraz mi to kazí, ale chcel by som mať výhľad na jazierko.
Ukáž, toto jako to vyzírá. No, celkom fajno. Myslím, že moja baňa asi bude môcť piť zatiaľ. No, to by sme mali. A no, pavúk. Poď, kámo. Dáme si pavúčie oči, alebo nie. Neviem. No dobre. Toto by sme teoreticky mali, ale chcel by som teraz... Počkaj. Nie, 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 nie. Zvačíme tú baňu, pretože tu mám ľavové jazierko a to sa mi celkom páči. Takže mohli by sme to nejako vymyslieť, keďže tu mám ľavové jazierko. A bude to také veľké... Ó, meď. Fajnovo. Tak toto odkopeme. A medi mám jak... Á, dá sa z medi spraviť oné brnenie. A medi je tu teda dosť. No, môže byť. Ačkaj, toto dáme. Tak to kameň, toľko kameňa, neviem čo s tým kameňom budem robiť, ale tak uvidíme. Za takto odkopeme a môžeme sa asi posunúť ďalej, ale teraz by som chcel vedieť, by som potreboval nejaké žralo, pretože mám len, čo tam mám, pšenicu, či to, z čoho si môžem spraviť chleba. No, že chcel by som také zeleninka, takéto veci by som chcel. Dobre, toto máme začiatok odkopaný. Tak to, hádam, to pôjde a uvidíme, čo bude ďalej. Pretože takéto veci... No. Dobre, toto preč. A ja som čakal, že tá láva, že to bude... Vácej, ale no je to takéto malé len. Nie, ja také nechcem. Ale no tak. Zameriame sa tuto a uvidíme, čo tam nájdeme. Pretože chcem. No ale tú lávovú srandu by som si mohol aj rozšíriť, ne? Bolo by to asi lepšie. Pretože tá láva sa mi zíde. A uvidíme. A čo som si... Aha, tu je... A toto není dobré. Čo som tu teraz našiel, tam by mal byť kameň a nie hlina. A meď, ďalšia. Fajn, tá sa mi bude hodiť. Toľko medí. Ale železo poranné žanné. Zbadá ma ten zombík. Zombo, poď sem, zombo, dostane na frak, zombo. A ten zombík má netopíre za sebou. Asi musím dať bublinkové maso. Bublinkové maso. Vede bublinkové maso. Napíše, vrať mi komene. I like. Maso. No. Takže pôjdeme tady to tudy takto. A celkom dobre to tu vyzírá, no. Toto, dúfam, že nezaučím do tej lávy, lebo bude kuca paca nedobré, to sa mňa nelúbi sa hen takej veci, že tuto ja zapala a ja vytažila meď. Dobre, idem si to zaniesť, pretože aby mi to nezavalo, ale medi mám teda kvantum dosť. No, takže uvidá, čo všetko poriešime. Kámo, takýto bejvák nemá nikto, takýto bejvák mám len ja. Ajde meď, aj, máme medi a medi. Kámo, dočkaj, uhlie by som mal mať voláke, ne? To počkaj, nemôžem to poviadať, pretože teraz mi toto bude len zavádzať. Ne, idem to vyhodiť. A ideme naspäť. Veci sme poviadzovali, môžeme ísť naspäť. Pretože dnes nás čaká ešte, by som rád stihol dokončiť okolo môjho domu niečo, čo asi pochybujem, že stihnem, ale tak dnes sa budem venovať svojej bani. Pretože teraz budú také videjka nezáživné, pretože budem len ťažiť a ťažiť a ťažiť, upravovať si to a súroviny sa budú ťažiť potom neskôr. Lenže ešte neviem kedy. To je ten prúser, že by bol vchod tuto do bane. A neviem, zatiaľ ho dáme. Zamurujem, aby ma nemýlil. Takto, pretože to chcem ťahať týmto smerom. Celé to tu otvoriť.
No a teraz za týmto ľavovým jazerkom dáme to preč, pretože tu plánujem postaviť ešte neviem síce co, ale toto je moja baňa, hej, toto je už to opakujem 350 tisíc krát, toto je moja baňa. Lenže otázka je, že keď ja pôjdem až do úrovne minus až 200, neviem, kde sa nachádzajú diamanty alebo takéto veci, to si musím zistiť ešte. Tak one, či tam nebude... Preč. Skeleton. Skeleton ma zbadal. A tam je. Tam je skeleton. Ale prečo je... Prečo je mojej bani skeleton? No poď. No poď, kámo. Kde ideš? Ide za mnou? Poď sem. Jasné, že ma zbadal. No poď na slnečko. Na slnečko nemôže ísť, čo? No poď sem. Poď sem, kámo. A pozri, tam normálne stojí skeleton a nestí ísť preč. Komu nesrma? Iba ja tam. Aha, tam je meď a uhlí, to si poďme potom zobrať. To je na figu, že nemám brnenie, nemôžem ísť po ňom. Sakra práce. No nič, tak ideme si vykraftiť teda kýbliček. Na kýbliček máme. Tak si vykraftíme kýbliček. Pretože na brnenie nemám, tak si vykraftíme kýblik. A kýblik máme... Takže ja potrebujem 3. A mám... Koľko? Nič. Dve. To není dobré, to není dobré. Na kyblik potrebujem 3 a mám len 2. Ale čo by som mohol spraviť je, že by som si mohol dať vykraftiť. Že by som si mohol dať vykraftiť cihly. Uhlie. OK, takže ideme tutony ideme. Tak to dáme uhlie sem. A Šani, vypekaj sa. Hej, vypekaj sa. A ja čo potrebujem? No potreboval by som, aby ten skeleton z tej mojej bani vypadol. Ešte tam je? Toto mi tu zavadá. Ha, už tam není. Dobre, môžeme ísť naspäť. Ideme naspäť. Tak to skeletonik, mňa si nevšimaj. Ja som si prišiel iba kopkať. A mňa nehaj na pokoj. Lebo bude zle, skeletonus. A tu je ďalšia tajná ona. Kámo. Čo ti fúka, ja tu mám ďalšiu tajnú jaskyňu. Ďalšia tajná jaskyňa. Paráda, tak točkaj, tak toto celé otvorím teda. Chcem vedieť, čo tam je. No, takže si ideme kopkať zase. Ale máme prúser, nemám žralo a teraz. No, nevadí. Keď máme žralo, tak one. Viem musieť volať čo vymysle, lebo keď teraz hebnem, tak to nebude dobré. To nebude vôbec dobré. No to je tady to, tak to. Dobre. Teraz teoreticky ono by to malo ísť. Aby som vedel, pokiaľ je tá jaskyňa. Takže toto by som všetko odkopal. Dúfam, že tam nebude žiadne zaujímavé prekvapení pre mňa, pretože ja nemám rád prekvapenia. A hlavne keď som není vyzbrojený. No. Tak aby som videl aj dlen, ale čo je? No aj to len toto, no dobré, nevadí, aj to sa mi bude hodiť. Tak uvidíme. Ja som čakal, že tam nájdem niečo a tam nič není. No tak to bude menší prúser, že aby som si to tam oné vybudoval. A tak voľa čo tam postavíme, hádam. Tak sa na to pozrieme, že všade takéto veci by nerobá, ja však tam musím... Prekvapenie volačo si zistiť. Už som sa potešil, že tam budem mať ďalšiu jaskyňu, ktorú budem môcť oné rozšíriť a... Ono teoreticky sa to všetko posralo, tak nevadí. Všetko bude, respektíve nebude. A bez toho môžeme byť. No takže dokončíme baňu, hej. No, čo by sme mali? Kámoli, ja som to tu joko rozšírel, hej. To ani oné, skeleton neví. Kámo, keď ma teraz prekvapí zezadu skeleton, tak to nebude zaujímavé. To nie, že nebude zaujímavé, ale to, že bude na nervy, chalan na nervy, to bude. Počkaj, to sme to odkopali a teraz odkopíme toto. Ešte takto by sme to mohli mať a hotovo. Pôjdeme sem a najlepšie na tom je, že keď toto spravím, tak to bude najlepšie na svete.
Také to věci. Počkej, toto dám ještě preč, toto dám ještě preč, toto dám ještě preč, toto dám ještě preč. No, teoreticky takýto hrubý zák. Aj, zombie, jde po mně zase. A dostane? Zámuť se zršku? Pojď, zombák, pojď, pojď. Neboj se. Kámo, ty budeš. Ah, dal jsem mu dole. OK, takže za... Počkej, je... Nie to pier. Takže základ bane by sme mali. Jajaj, skeletónik. Nehaj ty mňa na pokoj, skeletónik. Ukážu, že si tam. A akože mohol by som ísť aj volať čo zjesť, pretože voľa, ak mi dochádzajú... Ooo, sa mi volá čo z Paulo. Dobre, tam pôjdeme potom lútiť. No, teoreticky by som chcel čo? Pšenica. A čo so pšenicou? A čo si mám jako spraviť tú pšenicu, mi povedzte. Však ja nemám žiadne žrallo. Ideme na ryby. Ideme na ryby, ale nevidím žiadne ryby. Haló, rybišky. Ja potrebujem papať. Kde ste? A tam sú rybišky. Kámo, zájde rybišky. Tu je jedna. Rybiška, neboj sa, ja s tým na rybišku. Jedna rybiška. Dobre, ďalšia rybiška. Koľko ich mám? 3. OK, kde máme ďalšie rybišky? Pretože už nemám veľa papac. Ale rybišky, ideme na rybišky teda. Kámo, trafiť rybu, to je sranda. Ďalšia rybiška, dobre. A ešte sú tu voľaké rybišky. Fishman, I'm fishman. Ďalšia. Ďalšia. OK. Uuu, tu mám jakú zátoku fajnovú. No dobré, ale asi by som mal prášiť odtáto, pretože sa mi tu objavia voľaký. Ty hnusná rybiška, ďalšia. Mám písek. Prečo mám písek na morskom dne? Ja že síce to je normálne, že je písek na morskom dne. Ale ja by som chcel chalúvačku, pretože mi dochádza žralo, ale aj zdraví. Takže dámy a páni, momentálne to zatiaľ necháme. Tuto svoju baňu som si založil. Hej, pusti ma. Haló? Som myslel, že sa sem nedostanem. No a upečeme si ryby, áno? Upečeme si ryby. A týmto dnešná epizódka končí. Takže ak sa ti video páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšej epizódke.